Eckhart Tolle, Sila prítomného okamihu. Nie ste vaša myseľ. Najväčšia prekážka na ceste k osvieteniu. Osvietenie? Čo to je? Istý žobrák už vyše 30 rokov sedel pri ceste. Jedného dňa išiel okolo cudzinec. Máte nejaké drobné? Zahundral žobrák a automaticky mu nastavil starú bejsbalovú čiapku. Nemám vám čo dať, povedal cudzinec. Potom sa spýtal. Na čom to sedíte? Na ničom, odpovedal žobrák. Je to len stará škatuľa. Sedávam na nej od nepamäti. Pozreli ste sa niekedy dovnútra? Spýtal sa cudzinec. Nie, odvetil žobrák. Na čo? Nič tam nie je. Pozrite sa dnu, naliehal cudzinec. Žobrák nadvihol veko. S radosťou a úžasom zistil, že škatuľa je plná zlata. Ja som ten cudzinec, ktorý vám nemá čo dať a hovorí vám, aby ste sa pozreli dovnútra. Nie ako v príbehu, do škatule, ale ešte hlbšie, do svojho vnútra. Ja ale nie som žobrák, poviete si. Lenže ľudia, ktorí nenašli svoje skutočné bohatstvo, ktorým je vyžarujúca radosť z bytia a hlboký, neotrasiteľný pokoj, ktorý radosť so sebou prináša, sú žobráci, aj keď majú obrovské materiálne bohatstvo. Vo vonkajšom svete hľadajú zdrapy naplnenia, radosti, uznania, bezpečia, lásky a pritom majú vo vnútri poklad, ktorý nie lenže obsahuje všetky tieto veci, ale je oveľa väčší než čokoľvek, čo vám svet môže ponúknuť. Slovo osvietenie nesie so sebou ideu nadľudského úsilia a egu sa to tak páči. Je to však prirodzený stav precítenej jednoty s bytím. Stav prepojenia s niečím nesmiernym a nezničiteľným. Niečím, čo je takmer paradoxne vašou súčasťou a zároveň vás to v mnohom prevyšuje. Je to nájdenie pravej prirodzenosti za hranicami mena a formy. Neschopnosť cítiť toto prepojenie podporuje ilúziu, že ste akoby oddelení od seba samého a od sveta okolo vás. Sami seba vnímate vedomky alebo nevedomky ako izolovaný fragment. Dostávate strach a konflikt s vnútorným aj vonkajším svetom sa pre vás stáva normou. Milujem jednoduchú Budhovú definíciu osvietenia ako konca utrpenia. Na tom nie je nič nadľudské, však. Takáto definícia je samozrejme nekompletná. Prezrádza vám iba to, čím osvietenie nie je. Nie je utrpením. Ale čo ostane, keď nebude utrpenie? Budha o tom pomlčal. Toto mlčanie napovedá, že na to musíte prísť sami. Budha definuje osvietenie negatívne, aby si myseľ z tejto definície nemohla urobiť niečo, v čo môže veriť. Nejaký nadľudský čin alebo cieľ, ktorý nemôžete dosiahnuť. Napriek tomu dnes väčšina budhistov verí, že osvietenie môže dosiahnuť len Budha a oni nie. A ak predsa, tak určite nie v tomto živote. Hovorili ste o bytí. Môžete mi vysvetliť, čo tým slovom myslíte? Bytie je večná, stále prítomná jednota života za myriadami životných foriem, ktoré podliehajú cyklu zrodenia a smrti. Bytie však nie je len za formou, ale aj hlboko vo vnútri každej formy, ako jej najvnútornejšia neviditeľná a nezničiteľná esencia. Preto je pre vás aj v tomto momente dosiahnuteľné v podobe vášho najhlbšieho ja, vašej pravej prirodzenosti. Nesnažte sa však uchopiť svoje bytie mysľou. Nesnažte sa mu rozumieť. Bytie môžete spoznať len vtedy, keď máte pokojnú myseľ. Keď ste prítomní, keď sa vaša pozornosť nachádza naplno a intenzívne v prítomnosti. Bytie môžete cítiť, ale nikdy mu neporozumiete mentálne. Znova nadobudnúť vedomie bytia a zotrvať v stave citového uvedomovania je osvietenie. Keď hovoríte o bytí, máte na mysli Boha? Ak áno, prečo to tak nepoviete?
Slovo Boh stratilo v priebehu tisícročí zneužívania svoj význam. Občas ho používam, ale len zriedka. Keď hovorím o zneužívaní, myslím tým, že ľudia, ktorí nikdy ani nenahliadli do sféry viery, do nekonečného priestoru za týmto slovom, ho používajú s takou presvedčivosťou, ako by vedeli, o čom hovoria. Iní ho popierajú a pritom nevedia, čo popierajú. Týmto zneužívaním vznikajú absurdné presvedčenia, egoické ilúzie a tvrdenia ako môj či náš Boh je jediný pravý Boh a váš Boh je nepravý. Alebo slávny Nietzscheho výrok Boh je mŕtvy. Slovo Boh sa stalo uzavretým konceptom. Keď ho začujeme, v mysli si okamžite vytvoríme nejaký obraz. Nie nevyhnutne obraz starého muža s bielou bradou, ale určite niečoho alebo niekoho, kto je mimo nás a kto je takmer vždy mužského rodu. Boh, bytie, ani nejaké iné slovo nedokáže vyjadriť či definovať neopísateľnú realitu, ktorá stojí za týmto slovom. Takže dôležité je iba to, či nám toto slovo pomáha alebo prekáža v prežívaní toho, čo označuje. Prekračuje samé seba a vedie ďalej k transcendentálnej realite? Alebo sa pre vás až príliš ľahko stáva len ideou v hlave, ktorej veríte, či duchovným idolom? Slovo bytie ani slovo Boh nič nevysvetľuje. Bytie je však vo výhode, pretože je to otvorený koncept. Neredukuje to nekonečné a neviditeľné na konečnú entitu. Je nemožné z neho vytvoriť mentálny obraz. Nikto sa nemôže vyhlásiť za výlučného vlastníka bytia. Je to vaša esencia a je vám okamžite prístupná, rovnako ako pocit vašej vlastnej existencie. Uvedomenie si, že ja som, ktoré predchádza identifikáciu s tým či oným. Takže od slova bytie je iba malý krôčik k prežívaniu bytia. Čo je najväčšou prekážkou prežívania reality? Naša neschopnosť prestať myslieť je veľkým nešťastím, ktoré si však neuvedomujeme, pretože ním trpia takmer všetci a považuje sa za niečo normálne. Tento ustavičný mentálny hluk vám prekáža v dosiahnutí sféry vnútorného ticha, ktoré je neoddeliteľné od bytia. Spôsobuje aj vznik falošného, mysľou vytvoreného ja, zahaleného tieňom strachu a utrpenia. Neskôr sa mu budeme venovať detailnejšie. Filozof Descartes veril, že objavil najzásadnejšiu pravdu, keď vyhlásil myslím, teda som. V skutočnosti sa mu však podarilo vyjadriť ten najzákladnejší omyl. Zjednotil myslenie s bytím a identitu s myslením. Nutkavý mysliteľ, teda takmer každý, žije v stave domnelej izolovanosti, v mimoriadne zložitom svete, plnom stále sa rodiacich problémov a konfliktov, vo svete, v ktorom sa odráža neustále rastúca fragmentácia mysle. Osvietenie je stav plnosti, stav jednoty, a teda stav mieru. Je to stav jednoty s prejaveným vonkajším svetom aj s najvnútornejším ja a vnútorným neprejaveným svetom, jednoty s bytím. Osvietenie nie je len ukončením utrpenia a neustálých vonkajších a vnútorných konfliktov, ale aj ukončením nášho strašného zotročenia mysľou. Aké neuveriteľne oslobodzujúce. Stotožnenie sa s mysľou pred nami vytvára neprehľadnú stenu pojmov, názvov, predstáv, slov, súdov a definícií, ktoré bránia akýmkoľvek skutočným vzťahom. Stavia sa medzi vás a vaše ja, medzi vás a vašich partnerov či partnerky, medzi vás a prírodu, medzi vás a Boha. Práve táto myšlienková stena vytvára ilúziu oddelenosti, ilúziu toho, že ste vy a od vás totálne oddelený druhý. Potom zabudnete na zásadnú skutočnosť, že hlbšie, pod úrovňou fyzického tela a oddelených foriem, ste v jednote so všetkým, čo existuje. Keď hovorím, že na to zabudnete, mám na mysli, že už nepocítite túto jednotu ako samozrejmú skutočnosť. Možno tomu veríte, ale už si nie ste istí, že je to tak. Viera vás uteší, ale oslobodí vás len vaša vlastná skúsenosť. Myslenie sa stalo chorobou.
Choroba je stav, keď sa veci odchýlia od rovnováhy. Nie je napríklad nič zlé na tom, ak sa bunky v tele delia a množia, ale ak tento proces nastáva bez ohľadu na celok organizmu, bunky sa premnožia a ochorieme. Myseľ, ak ju správne používame, je fantastický nástroj. Ak ju však používame nesprávne, stáva sa deštruktívnou. V skutočnosti teda nejde o to, že svoju myseľ používate nesprávne. Vy ju nepoužívate vôbec. Ona využíva vás. A to je tá choroba. Veríte, že ste svojou vlastnou mysľou a to je klam. Myseľ sa vás zmocnila. S tým úplne nesúhlasím. Premýšľam síce často bezcielne, tak ako väčšina ľudí, ale dokážem využiť svoju myseľ na to, aby som rôzne veci získala a dokázala. A robím to neustále. To, že dokážete vylúštiť krížovku alebo zostrojiť atómovú bombu, neznamená, že používate svoju myseľ. Tak ako psi milujú kosti, myseľ miluje riešenie problémov. Preto lúšti krížovky a konštruuje atómové bomby. Vás ani jedna z týchto vecí nezaujíma. Rád by som vám položil jednu otázku. Dokážete sa oslobodiť od svojej mysle kedykoľvek chcete? Našli ste už gombíček, ktorým sa vypína? Myslíte úplne prestať myslieť? To nedokážem. A zda len na moment. V tom prípade vás vaša myseľ využíva. Nevedomky sa s ňou stotožňujete, takže si ani neuvedomujete, že ste jej otrokom. Ako keby ste boli posadnutí a nevedeli o tom, a tak si myslíte, že to, čo sa vás zmocnilo, mysliteľ, ste vy sami. Zistenie, že to tak nie je, vám umožní začať túto bytosť pozorovať. A v momente, keď ju začnete pozorovať, aktivujete vyššiu úroveň vedomia. Začnete si uvedomovať, že sféra inteligencie je obrovská a myslenie je iba jej malou súčasťou. Pochopíte, že všetky veci, na ktorých skutočne záleží, krása, láska, tvorivosť, radosť, vnútorný pokoj, pochádzajú zo sféry nad myslením. Začnete sa prebúdzať. Osloboďte sa od svojej mysle. Čo presne znamená pozorovať mysliteľa? Keď pacient povie lekárovi, že počuje v hlave hlasy, s veľkou pravdepodobnosťou skončí u psychiatra. Lenže v skutočnosti takmer každý neustále počuje vo svojej hlave hlas alebo niekoľko hlasov. Ide o monológ alebo dialóg súvisiaci s nedobrovoľným procesom myslenia, o ktorom netušíme, že máme silu ho zastaviť. Pravdepodobne ste už niekedy na ulici stretli blázna, ktorý si pre seba stále niečo mrmlalo. V skutočnosti sa to až tak neodlišuje od toho, čo robíte vy a väčšina normálnych ľudí, len to nerobíte nahlas. Váš vnútorný hlas komentuje, špekuluje, posudzuje, porovnáva, sťažuje sa, chváli. Tento hlas sa nemusí zaoberať iba situáciou, v ktorej sa práve nachádzate. Môže sa zaoberať nedávnou či dávnou minulosťou, alebo si predstavovať možné situácie v budúcnosti. Pokiaľ ide o budúcnosť, zväčša si predstavuje, že niečo dopadne zle. To nazývame obavy. Táto zvuková stopa v našej mysli je niekedy sprevádzaná vizuálnou predstavou, niečím ako mentálny film. Pokiaľ sa tento hlas zaoberá situáciou, v ktorej sa práve nachádzame, obvykle ju aj interpretuje z pozície minulosti. Je to tak preto, že tento hlas je súčasťou podmienenej mysle, ktorá bola vytvorená z vašej osobnej minulosti a kolektívneho kultúrneho povedomia, ktoré ste zdedili. Preto vnímate a posudzujete prítomnosť očami minulosti a vidíte ju skreslene. Vnútorný hlas je často naším najväčším nepriateľom. Množstvo ľudí má vo vlastných hlavách mučiteľa, ktorý na nich neustále útočí, trestá ich a vysáva z nich životnú energiu. Je príčinou nevypovedaného nešťastia, utrpenia a chorôb. Je tu však dobrá správa. Od svojej mysle sa môžete oslobodiť. Je to jediné pravé oslobodenie. Prvý krok môžete urobiť hneď teraz. Načúvajte hlasu vo svojej mysli. Zamerajte sa predovšetkým na všetky opakujúce sa myšlienky, ktoré sa vám v hlave prehrávajú ako stará platňa možno už niekoľko rokov. Toto nazývam pozorovanie mysliteľa. Inak povedané,
Počúvajte hlas vo svojej hlave. Buďte prítomní ako pozorovateľ. A počúvajte ho nezaujato. Nekritizujte. Nesúďte a neodsudzujte to, čo počujete, pretože tým by ste umožnili, aby sa váš vnútorný hlas vrátil späť zadným vchodom. Čoskoro si uvedomíte, že ten hlas je tam a ja som tu a ja načúvam, pozorujem ho. Toto sebauvedomenie, pocit vlastnej prítomnosti nie je myšlienka. Vychádza zo sféry za vašim myslením. Kedykoľvek načúvate nejakej myšlienke, zároveň si uvedomujete aj seba samého ako svedka tej myšlienky. Do hry vstúpila nová dimenzia vedomia. Keď načúvate myšlienke, cítite vedomú prítomnosť. V pozadí si uvedomujete svoje hĺbšie ja. Myšlienka tak stráca silu a rýchlo sa vytratí, pretože vy už neživíte svoju myseľ a nestotožňujete sa s ňou. Toto je začiatok konca nedobrovoľného a ustavičného premýšľania. Keď myšlienka odíde, zažijete prerušenie prúdu myšlienok. Moment nemyslenia. Spočiatku budú tieto momenty krátke, možno potrvajú len niekoľko sekúnd, ale postupne sa predĺžia. Keď dôjde k takémuto zastaveniu, vo vnútri pocítite určitý pokoj a ticho. Takto sa začína prejavovať váš prirodzený stav vedome prežívanej jednoty s bytím, ktorú myseľ obvykle zatieňuje. Cvičením sa tento pocit pokoja a ticha prehlbí. Jeho hĺbka je nesmierna. Pocítite jemnú emanáciu radosti, vyvierajúcu z hlbín vášho vnútra. Radosť z bytia. Nie je to stav tranzu, určite nie. Vôbec nestrácate vedomie. Práve naopak. Ak by ste mali za pokoj zaplatiť stratou vedomia a za ticho poklesom vitality a bdelosti, potom by snaha o ne nestála za to. V dosiahnutom stave vnútornej prepojenosti ste naopak omnoho viac bdelí ako v stave stotožnenia sa s mysľou. Ste prítomní v danom momente. Zvyšuje sa frekvencia, na ktorej vibruje vaše energetické pole, ktoré oživuje vaše fyzické telo. Ako vstupujete hlbšie do tejto sféry bez myšlienok, známej vo východných učeniach, dosahujete stav čistého vedomia. V tomto stave pociťujete svoju vlastnú prítomnosť natoľko intenzívne a zažívate taký silný pocit radosti, že vaše myšlienky a emócie, vaše fyzické telo aj s celým vonkajším svetom sa v porovnaní s ním stávajú relatívne nedôležitými. Nie je to však sebecký stav, je to stav bez ja. Prenesie vás za hranice toho, čo ste bežne vnímali ako svoje ja. Táto prítomnosť ste vy a zároveň niečo, čo vás nepredstaviteľne prevyšuje. Môže vám to pripadať paradoxné, či dokonca nezmyselné, ale neexistuje nejaký iný spôsob, ako to vysvetliť. Prúd myšlienok môžete zastaviť okrem pozorovania mysliteľa aj tým, že sústredíte svoju pozornosť na prítomný okamih. Jednoducho si intenzívne uvedomujte prítomný moment. Je to veľmi uspokojujúce. Týmto spôsobom odvediete pozornosť od myšlienkovej činnosti a dostanete sa do sféry nemyslenia, v ktorej ste neuveriteľne čulí, pri plnom vedomí a pritom nerozmýšľate. To je podstata meditácie. V každodennom živote to môžete trénovať tak, že sa plne sústredíte na nejakú činnosť, ktorú bežne vykonávate za nejakým účelom. Sústredíte sa do takej miery, že samotná činnosť sa stane účelom. Vždy, keď pôjdete hore a dole schodmi doma alebo v práci, naplno sa sústredte na každý krok, každý pohyb, aj na svoj dých. Koncentrujte sa na prítomnosť okamihu. Počas umývania rúk sa sústredte na všetky zmyslové vnemy, ktoré máte, zvuk a dotyk vody, pohyb rúk, vôňu mydla. Keď nastúpite do auta a zavriete za sebou dvere, na pár sekúnd sa zastavte a vnímajte svoj dých. Uvedomte si nenápadný, ale silný pocit prežívania prítomnosti. Mieru úspešnosti v tomto cvičení zistíte podľa miery pokoja, ktorý pocítite vo svojom vnútri.
Najdôležitejším krokom na vašej ceste k osvieteniu preto je naučiť sa nestotožňovať so svojou mysľou. Vždy, keď vytvoríte medzeru v prúde myšlienok, svetlo vášho vedomia zažiari jasnejšie. Jedného dňa si možno uvedomíte, že nad svojim vnútorným hlasom sa usmievate, ako by ste sa usmievali nad vyvádzaním malého dieťaťa. Bude to znamenať, že svoju myseľ už neberiete až tak vážne, pretože od nej nezávisí vaša identita. Osvietenie, povznesenie sa nad myslenie. Ak chceme na tomto svete prežiť, nie je myslenie nevyhnutnosťou? Vaša myseľ je nástroj. Používate ju na rôzne účely a keď dosiahnete svoj cieľ, odložíte ju. Povedal by som, že 80 až 90% myslenia väčšiny ľudí tvoria nielen zbytočné a nutkavé myšlienky, ale keďže sú ešte aj prirodzene negatívne, sú navyše škodlivé. Pozorujte svoju myseľ a potvrdí sa vám to. Zbytočné myslenie vás oberá o energiu. Tento druh nutkavého myslenia je určitou formou závislosti. Čím sa vyznačuje závislosť? Jednoducho tým, že nie ste schopní s ňou prestať. Zdá sa, že je silnejšia ako vy. Navyše vám poskytuje falošný pocit potešenia. Potešenia, ktoré nutne povedie k bolesti. Prečo by sme mali byť závislí na myslení? Stotožňujete sa s ním. Svoje vlastné ja vnímate na základe obsahu a aktivity vašej mysle. Ste presvedčení, že keby ste prestali myslieť, stratili by ste svoje ja. Ako vyrastáte, vytvárate si podľa osobných a kultúrnych okolností, ktoré vás obklopujú, mentálny obraz o tom, kto ste. Tomuto iluzórnemu ja môžeme hovoriť ego. Pozostáva z aktivity mysle a neustále premýšľanie ho udržuje pri živote. Ego predstavuje pre rôznych ľudí rozličné veci. Ja pod ním rozumiem falošné ja, ktoré vzniká nevedomým stotožnením sa s mysľou. Pre ego prítomnosť sotva existuje. Dôležité sú preň iba minulosť a budúcnosť. Toto dokonalé prevrátenie pravdy vysvetľuje, prečo je naša myseľ v tomto stave nefunkčná. Stále sa zaoberá udržovaním minulosti pri živote, pretože kto ste, ak nemáte minulosť? Rovnako sa neustále projektuje do budúcnosti, aby si tak zaistila vlastné prežitie a našla určitý druh oslobodenia či naplnenia. Hovorí, jedného dňa, keď sa stane to a to, budem v poriadku, šťastná, budem mať pokoj. Dokonca aj vtedy, keď sa zdá, že ego sa zaoberá prítomnosťou, v skutočnosti nevidí prítomný okamih. Vidí ho skreslene, pretože sa naň díva očami minulosti. Alebo redukuje prítomnosť iba na prostriedok na dosiahnutie nejakého budúceho cieľa. Pozorujte svoju myseľ a zistíte, že je to tak. Prítomný okamih je kľúčom k oslobodeniu. Ale pokiaľ sa stotožňujete so svojou mysľou, prítomný okamih nenájdete. Nechcem prísť o schopnosť veci analyzovať a rozlišovať. Nevadilo by mi naučiť sa myslieť jasnejšie a sústredenejšie, ale nechcem stratiť svoju myseľ. Dar myslenia je ten najvzácnejší dar, ktorý sme dostali. Bez neho by sme boli len ďalším zvieracím druhom. Prevaha myslenia je len jedným zo štádií v procese vývoja vedomia. Dnes musíme bezodkladne prejsť na ďalšiu úroveň, inak nás naša monštruózna myseľ zničí. Neskôr sa k tejto téme vrátim. Myslenie a vedomie nie sú synonymá. Myslenie je len jedným malým aspektom vedomia. Myslenie nemôže existovať bez vedomia, ale vedomie myslenie nepotrebuje. Osvietenie znamená, že ste schopní povzniesť sa nad myslenie a nie, že sa vrátite späť na úroveň pred myslením, na ktorej sa nachádzajú zvieratá a rastliny. V stave osvietenia stále využívate vlastnú myseľ, keď ju potrebujete, ale využívate ju omnoho koncentrovanejšie a efektívnejšie ako predtým. Používate ju praktickejšie a pritom ste oslobodení od nedobrovoľného vnútorného monológu a zažívate vnútorný pokoj. Ak myseľ používate zvlášť vtedy, keď potrebujete dôjsť k nejakému tvorivému riešeniu, oscilujete medzi myslením a pokojom, medzi mysľou a stavom bez myšlienok. V stave bez myšlienok máte vedomie aj bez myslenia. Jedine tak môžete myslieť tvorivo, pretože len vtedy má vaša myseľ skutočnú silu. Ale pokiaľ je osamotená a nie je prepojená so širším vedomím, ľahko sa stane neúrodnou, šialenou
a deštruktívnou. Naša myseľ je v podstate mechanizmom, ktorý nám pomáha prežiť. Útok a obrana pred inými mysľami, zbieranie, uchovávanie a analýza informácií, v tom je myseľ dobrá, ale rozhodne to nie sú tvorivé činnosti. Všetci skutoční umelci, či si to uvedomujú alebo nie, tvoria zo sféry bez myšlienok, z vnútorného ticha. Ich myseľ potom udá formu ich tvorivému impulzu. Aj významní vedci hovoria, že ich objavy sa zrodili v stave vnútorného pokoja. Poprední matematici, vrátane Einsteina, ako sa ukázalo pri skúmaní metód ich práce, tvrdia, že myslenie zohráva len podradnú úlohu v krátkej a rozhodujúcej fáze kreatívneho aktu. Povedal by som, že väčšina vedcov je netvorivých nie preto, že by nevedeli myslieť, ale preto, že nedokážu prestať myslieť. Zázrak života na Zemi nevznikol a nie je udržovaný pomocou myslenia a myšlienok. Zjavne tu pôsobí inteligencia, ktorá je omnoho vyššia než myseľ. Ako môže jediná ľudská bunka s priemerom 1/1000 centimetra obsahovať informácie o DNA, ktoré by zaplnili 1600 stranových kníh? Čím viac sa dozvedáme o fungovaní tela, tým jasnejšie si uvedomujeme, aká nesmierna musí byť inteligencia, ktorá ho riadi. A tiež to, ako málo o nej vieme. Keď sa s ňou spojí vaša myseľ, stane sa tým najúžasnejším nástrojom, pretože bude slúžiť niečomu vyššiemu než sebe samej. Emócie. Reakcia tela na myseľ. A čo emócie? Emócie mnou zmietajú omnoho viac ako myseľ. Pre mňa myseľ nie je len myslenie. Zahŕňa v sebe aj emócie a všetky podvedomé vzory správania. Keď sa stretáva telo s mysľou, vznikajú emócie. Sú reakciou tela na myseľ, alebo ich môžeme považovať za odraz mysle v tele. Napríklad útočná či nepriateľská myšlienka podnieti v našom tele nárast energie, ktorú nazývame hnev. Telo sa pripravuje na boj. Myšlienka, že sme vo fyzickom alebo psychickom ohrození, spôsobí stiahnutie svalov, čo je fyzický prejav strachu. Výskumy ukazujú, že silné emócie vyvolávajú zmeny v biochémii tela. Tieto biochemické zmeny predstavujú materiálny aspekt našich emócií. Obvykle si samozrejme neuvedomujete všetky svoje myšlienkové vzorce a iba pozorovanie emócií vám umožní preniesť ich do vedomia. Čím viac sa stotožňujete so svojím myslením, názormi, súdmi a interpretáciami a čím menej ste prítomní ako nezaujaté vedomie, tým silnejší náboj budú mať vaše emócie, či si to uvedomujete alebo nie. Pokiaľ nedokážete vnímať svoje emócie, pokiaľ ste od nich odrezaní, nakoniec sa prejavia na čisto telesnej úrovni v podobe nejakého fyzického príznaku. O tomto probléme sa za posledné roky dosť napísalo, preto sa ním v tejto knihe nemusíme zaoberať. Silná, nevedomá emócia sa dokonca môže prejaviť aj ako vonkajšia udalosť, ktorá vám pripadá ako niečo, čo sa s vami deje. Napríklad ľudia, ktorí v sebe majú veľa hnevu, bez toho, aby si to uvedomovali a prejavovali, sú častejšie bezdôvodne napádaní, verbálne či dokonca fyzicky ostatnými naštvanými ľuďmi. Z týchto ľudí cítiť zlosť, ktorú niektorí ľudia podvedome zachytávajú a prebúdza v nich ich vlastnú, latentnú zlosť. Ak máte problém vnímať svoje emócie, skúste sústrediť pozornosť na vnútorné energetické pole vášho tela. Vnímajte svoje telo zvnútra. Tak získate kontakt aj so svojimi emóciami. Ďalej sa tomu budeme venovať podrobnejšie. Hovoríte, že emócie sú odrazom mysle v tele. Niekedy sú však myseľ a telo v rozpore. Myseľ hovorí nie, emócie hovoria áno a naopak. Ak chcete skutočne spoznať svoju myseľ, telo vám vždy poskytne pravdivý obraz. Takže si všímajte emócie, vnímajte ich vo svojom tele. Ak si všimnete zjavný nesúlad medzi vašim myslením a vašimi emóciami, myslenie bude klamlivé a emócie pravdivé. Neznamenajú však konečnú pravdu o tom, kto ste, ale relatívnu pravdu, ktorá odráža váš súčasný stav mysle. Konflikty medzi povrchnými myšlienkami a nevedomými mentálnymi procesmi sú bežné.
Možno ešte nie ste schopní preniesť svoje nevedomé mentálne procesy do vedomia v podobe myšlienok, ale vo vašom tele sa budú odzrkadľovať v podobe emócií a tie ste si schopní uvedomiť. Pozorovať vlastné emócie takýmto spôsobom je v podstate to isté, ako pozorovať svoje myšlienky. Jediným rozdielom je, že myšlienka sídli vo vašej hlave, zatiaľ čo emócia obsahuje silný fyzický komponent a tak ju cítime primárne v tele. Potom môžete svojim emóciám dovoliť existovať bez toho, aby ste sa nimi nechali ovládať. Prestanete sa s nimi stotožňovať a stanete sa nezaujatým pozorovateľom. Ak to tak budete robiť, všetko nevedomé vo vašom vnútri vyjde na svetlo vášho vedomia. Takže pozorovanie emócií je rovnako dôležité ako pozorovanie myšlienok? Áno. Zvyknite si pýtať sa samých seba. Čo sa vo mne práve teraz deje? Táto otázka vás povedie správnym smerom. Neanalizujte, len pozorujte. Zamerajte pozornosť dovnútra. Precíťte energiu emócií. Ak necítite žiadnu emóciu, zamierte svoju pozornosť hĺbšie do energetického poľa svojho tela. To je brána do sféry bytia. Emócia zvyčajne predstavuje zosilnený a zenergizovaný myšlienkový vzorec a pre jej silný energetický náboj spočiatku nie je ľahké ostať duchom prítomný a zároveň ju pozorovať. Chce sa vás zmocniť a zvyčajne sa jej to podarí, pokiaľ nie ste dostatočne pozorní. Pokiaľ vás emócia v dôsledku vašej nepozornosti vtiahne do seba a vy sa s ňou nevedomky stotožníte, čo sa bežne stáva, emócia sa dočasne stane vami. Často vznikne začarovaný kruh, v ktorom sa vaše myšlienky a emócie navzájom živia. Myšlienkový vzorec vytvorí zosilnený obraz samého seba v emócii a vibračná frekvencia emócie ďalej posilňuje pôvodný myšlienkový vzorec. Tým, že premýšľate o človeku alebo situácii, ktorá vo vás vyvolala určitú emóciu, vaše myšlienky energeticky podporujú túto emóciu a tá spätne posilňuje daný myšlienkový vzorec. V podstate sú všetky emócie modifikáciami jedinej prapôvodnej nerozlíšenej emócie, ktorá pramení zo straty poznania toho, kto skutočne ste. Keďže je to nerozlíšená emócia, je ťažké ju presne pomenovať. Je blízka strachu, ale okrem neustáleho pocitu ohrozenia obsahuje aj hlboký pocit opustenosti a neúplnosti. Najlepšie bude asi použiť slovo, ktoré je rovnako nešpecifikované ako táto prvotná emócia a nazvať ju jednoducho bolesť. Jednou z hlavných úloh mysle je zbavovať vás emočnej bolesti, čo vysvetľuje jej neutíchajúcu aktivitu. Napriek tomu je však jediné, čo myseľ dokáže, bolesť dočasne zakryť. Čím viac myseľ bojuje proti tejto bolesti, tým je v skutočnosti väčšia. Myseľ nikdy nepríde na riešenie tohto problému a ani vám nedovolí prísť na riešenie, pretože sama je jeho neoddeliteľnou súčasťou. Predstavte si, že policajný veliteľ sa snaží dolapiť podpaľača, ktorým je on sám. Tej bolesti sa nezbavíte, pokiaľ sa neprestanete stotožňovať so svojou mysľou a teda so svojím egom. Vtedy myseľ stratí svoju mocnú pozíciu a bytie sa odhalí ako vaša pravá podstata. Áno, viem, na čo sa opýtate. Chcela som sa spýtať na pozitívne emócie, ako sú láska a radosť. Tieto emócie sú neoddeliteľné od prirodzeného stavu vnútornej prepojenosti s bytím. Okamihy lásky a radosti, alebo krátke chvíľky hlbokého pokoja sú možné, keď sa objaví medzera v prúde myslenia. U väčšiny ľudí sa takéto momenty objavujú zriedka a iba náhodne, v okamihoch, keď myseľ ostane bez slov, napríklad ako keď extrémna telesná námaha alebo veľké nebezpečenstvo náhle vyvolajú pocit krásy. Odrazu sa dostaví vnútorný pokoj. A s ním prichádza intenzívna radosť, láska a mier. Takéto okamihy zvyčajne trvajú iba krátko, pretože myseľ sa vďaka svojej hlučnej aktivite, ktorú nazývame myslenie, rýchlo opäť ujme nadvlády. Láska, radosť a mier môžu rozkvitať, len ak sa vyslobodíte z područia mysle.
Ale nenazýval by som ich emóciami. Vychádzajú zo sféry za emóciami, z oveľa hĺbšej úrovne. Musíte sa naučiť plne si uvedomovať svoje emócie a byť schopní ich vnímať, aby ste mohli pocítiť, čo sa nachádza za nimi. Emócia doslova znamená vyrušenie. Slovo emócia pochádza z latinského emovere, čo znamená pohnúť. Láska, radosť a pokoj sú hlboké stavy bytia, 3 aspekty stavu vnútorného prepojenia s bytím. Ako k takým, k ním neestvujú protiklady, pretože vychádzajú zo sféry za mysľou. Na druhej strane emócie, ktoré sú súčasťou dualistickej mysle, podliehajú pravidlu opozície a to hovorí, že niet dobra bez zla. Takže v neosvietenom stave stotožnenia sa s vlastnou mysľou je to, čo niekedy chybne nazývame radosťou, iba príjemným, ale prechodným aspektom ustavične sa meniaceho cyklu bolesti a potešenia. Potešenie vždy nachádzate v niečom mimo vás, zatiaľ čo radosť pramení vo vašom vnútri. To, čo vám dnes spôsobuje potešenie, vám zajtra spôsobí bolesť. Alebo vás to prestane tešiť a neprítomnosť potešenia vám spôsobí bolesť. To, čo mu často hovoríme láska, môže byť na chvíľu príjemné a vzrušujúce. Je to však vysoko návykové prilnutie k niekomu, ktoré sa v momente môže zmeniť na pravý opak. Po odznení počiatočnej eufórie oscilujú mnohé láskyplné vzťahy medzi láskou a nenávisťou, príťažlivosťou a bojom. Skutočná láska vám nespôsobí utrpenie, ako by mohla. Nezmení sa odrazu na nenávisť, tak ako sa skutočná radosť nikdy nezmení na bolesť. Ako som povedal, aj keď ste ešte nedosiahli osvietenie, predtým, ako sa vám podarí oslobodiť sa od vlastnej mysle, pocítite v istých momentoch okamihy skutočnej lásky, radosti či hlbokej vnútornej spokojnosti. Pokojnej, ale naplnenej životom. Sú to aspekty vašej skutočnej prirodzenosti, ktoré zvyčajne zastiera vaša myseľ. Aj v normálnych, návykových vzťahoch môžu nastať okamihy, keď pocítite prítomnosť niečoho skutočnejšieho, niečoho nezničiteľného. Sú to však iba záblesky, ktoré veľmi rýchlo prehluší aktivita mysle. Potom sa vám môže zdať, že ste mali niečo veľmi vzácne a prišli ste o to, alebo vás vaša myseľ presvedčí o tom, že to všetko bola aj tak len ilúzia. Pravdou však je, že to nebola ilúzia a o tento stav vás nič nemôže pripraviť. Je súčasťou vášho prirodzeného stavu, ktorý myseľ síce dokáže zatieniť, ale nikdy ho nedokáže zničiť. Aj keď je obloha zatiahnutá, slnko nezmizlo. Je stále tam hore, nad mrakmi. Buddha hovorí, že utrpenie vzniká z túžby alebo žiadostivosti. A aby sme sa oslobodili od bolesti, musíme rozťať putá túžby. Žiadostivosť pramení z toho, že myseľ sa usiluje nájsť spásu alebo naplnenie vo vonkajšom svete a v budúcnosti ako náhradu za radosť z bytia. Kým sa stotožňujete s mysľou, ste zajedno s týmito žiadostivosťami, túžbami, chceniami, pripútanosťou, averziou a okrem nich vaše ja neexistuje. Je iba možnosťou, nenaplneným potenciálom, ktorý ešte nevyklíčil. V takomto stave je aj túžba po slobode a osvietení len ďalšou žiadostivou túžbou po naplnení v budúcnosti. Nesnažte sa preto oslobodiť od túžob či dosiahnuť osvietenie. Sústreďte sa na prítomnosť. Buďte prítomní v roli pozorovateľa mysle. Necitujte Budhu, buďte ním. Staňte sa prebudeným človekom. To je význam slova Buddha. Ľudia žijú v područí bolesti už veky. Od čias, keď upadli do Božej nemilosti, vstúpili do sféry času a mysle a prestali si uvedomovať bytie. V tom momente začali sami seba vnímať ako nezmyselné fragmenty v nehostinnom vesmíre, bez spojenia so zdrojom a s inými ľuďmi. Bolesť je nevyhnutná, kým sa stotožňujete s mysľou, kým ste z duchovného pohľadu nevedomí. Mám na mysli predovšetkým emocionálnu bolesť, ktorá je hlavnou príčinou fyzických a psychických chorôb.
Odmietanie, nenávisť, sebaľútosť, vina, hnev, depresie, žiarlivosť či akékoľvek malé podráždenie sú prejavmi bolesti. Každé potešenie alebo pozitívna emócia obsahuje v sebe semienko bolesti, svojho neoddeliteľného protipólu, ktorý sa časom prejaví. Každý, kto niekedy vyskúšal drogy, vie, že po eufórii nasleduje pád a každé potešenie sa nakoniec zmení na určitú formu bolesti. Mnohí ľudia z vlastnej skúsenosti vedia, ako ľahko a rýchlo sa dokáže partnerský vzťah zmeniť zo zdroja potešenia na zdroj bolesti. Keď sa na to pozrieme zo širšej perspektívy, pozitívna a negatívna polarita sú dvoma stranami mince. Obe sú súčasťou bolesti, ktorá je neoddeliteľnou súčasťou egoického stavu stotožnenia sa s mysľou. Existujú dve úrovne bolesti. Bolesť, ktorú si spôsobujete dnes, a bolesť z minulosti, ktorá je stále prítomná vo vašej mysli a v tele. Teraz by som rád hovoril o tom, ako prestať vytvárať bolesť v prítomnosti a ako odstrániť bolesť z minulosti. Vedomie, cesta z bolesti. Prestaňte vytvárať bolesť. Nikto vo svojom živote nie je celkom oslobodený od bolesti a utrpenia. Nejde tu skôr o to, ako sa naučiť s nimi žiť, než sa im snažiť vyhýbať? Väčšina ľudskej bolesti je zbytočná. Spôsobujete si ju sami, pokiaľ dovolíte mysli, aby nepozorovane ovládala váš život. Bolesť, ktorú si spôsobujete v prítomnosti, vždy pramení z neprijatia, z nevedomého odporu k tomu, čo je. Na úrovni myslenia je odpor prejavom odsúdenia. Na emocionálnej úrovni je to istá forma negativity. Intenzita bolesti závisí od intenzity vášho odporu k prítomnému okamihu a tá zasa od miery vášho stotožnenia sa s vlastnou mysľou. Myseľ sa vždy usiluje popierať prítomnosť a uniknúť z nej. Inými slovami, čím viac sa identifikujete so svojou mysľou, tým viac trpíte a čím viac ste schopní prijať a oceniť prítomný okamih, tým viac ste oslobodení od bolesti, utrpenia a egoickej mysle. Prečo myseľ bežne odmieta alebo cíti odpor k prítomnosti? Pretože si dokáže zachovať nadvládu a fungovať jedine v čase, v minulosti a budúcnosti. Takže bezčasovú prítomnosť pociťuje ako ohrozenie. Čas a myseľ sú neoddeliteľné. Predstavte si Zem, keby na nej neexistoval ľudský život a boli by na nej iba rastliny a zvieratá. Mala by minulosť a budúcnosť? Dalo by sa zmysluplne hovoriť o čase? Otázka, koľko je hodín, alebo koľko jeho je dnes? Aj keby ju mal kto položiť, by bola nezmyselná. Dúb alebo orol by sa nad takou otázkou zasmiali. Koľko je hodín? Spýtali by sa. No predsa teraz. Je teraz. Existuje azda niečo iné? Na to, aby sme mohli fungovať na tomto svete, potrebujeme samozrejme aj myseľ, aj čas. Keď nás však myseľ a čas začnú ovládať, dostaví sa nefunkčnosť, bolesť a smútok. Myseľ, aby si zaistila nadvládu, sa ustavične snaží prekrývať prítomný okamih minulosťou a budúcnosťou. Tým, ako čas zakrýva životaschopnosť a nekonečný tvorivý potenciál bytia, ktoré je neoddeliteľné od prítomného okamihu, zatemňuje myseľ vašu pravú prirodzenosť. V ľudskej mysli sa usídľuje stále ťažšie bremeno času. Všetci jednotlivci ním trpia, ale zároveň ho stále zväčšujú v každom momente, keď ignorujú alebo popierajú prítomnosť, alebo keď ju redukujú na prostriedok na dosiahnutie nejakého budúceho okamihu, ktorý existuje len v ich mysliach. Akumulácia času v kolektívnej mysli a v individuálnych ľudských mysliach zahŕňa aj obrovské množstvo zvyškovej bolesti z minulosti. Ak už nechcete spôsobovať bolesť ani sebe, ani ostatným, ak už nechcete pridávať k bolesti z minulosti, ktorá vo vás stále žije, neriadte sa viac časom. Aspoň nie vo väčšej miere, ako je to nevyhnutné na riešenie praktických otázok života. Ako sa neriadiť časom? Hlboko precíťte,
že prítomný okamih je to jediné, čo kedy bude. Sústreďte sa v živote predovšetkým na prítomnosť. Kým doposiaľ ste žili hlavne v čase a občas ste navštívili prítomnosť, premiestnite sa do prítomnosti a iba keď musíte riešiť praktické problémy života, zavítajte nakrátko do minulosti či budúcnosti. Vždy povedzte prítomnosti svoje áno. Čo by mohlo byť nezmyselnejšie, než odporovať niečomu, čo už existuje? Čo môže byť šialenejšie, než odporovať životu, ktorý existuje len vo večnej prítomnosti? Odovzdajte sa tomu, čo je. Povedzte životu svoje áno a uvidíte, ako život zrazu začne pracovať pre vás namiesto toho, aby šiel proti vám. Prítomný okamih je niekedy nepriateľný, nepríjemný, strašný. Je taký, aký je. Pozorujte, ako ho vaša myseľ klasifikuje. Ako táto klasifikácia, toto neustále zotrvávanie v posudzovaní, vytvára bolesť a utrpenie. Pozorovaním procesov v mysli sa vám podarí vzdialiť sa od jej vzorcov odmietania a dovolíte prítomnému okamihu existovať. Okúsite pocit vnútornej nezávislosti na vonkajších podmienkach. Skutočný, vnútorný pokoj. Uvidíte, čo sa potom stane a ak to bude potrebné alebo možné, riaďte sa tým. Príjmite prítomnosť a potom konajte. Nech prítomný okamih prináša čokoľvek, príjmite to, ako by ste si to vybrali sami. Vždy s ním spolupracujte, nebránte sa mu. Urobte si z neho svojho priateľa a spojenca, nie nepriateľa. Tým zázračne zmeníte celý svoj život. Bolesť z minulosti. Rozpúšťanie tela bolesti. Kým nie ste schopní dosiahnuť silu prítomnosti, každá emočná bolesť, ktorú prežijete, vo vás zanechá pozostatok bolesti, ktorý vo vás naďalej prežíva. Spája sa s bolesťou z minulosti, ktorú v sebe nosíte a zostáva vo vašej mysli a v tele. Zahrňa bolesť, ktorú vám v detstve spôsobila nevedomosť sveta, do ktorého ste sa narodili. Táto nahromadená bolesť vytvára negatívne energetické pole, ktoré sídli vo vašej mysli a v tele. Ak sa naň pozriete ako na neviditeľnú, samostatnú entitu, ste blízko pravde. Je to vaše emočné telo bolesti. Môže existovať v dvoch podobách, latentnej a aktívnej. Telo bolesti môže byť až 90% času v latentnom stave, ale u hlboko nešťastnej osoby môže byť naopak takmer 100% času aktívne. Niektorí ľudia žijú takmer neustále vo svojom emočnom tele. Iní ho zažívajú len v istých situáciách, v partnerských vzťahoch alebo vo chvíľach, ktoré sú spojené so stratou, opustením, fyzickým či emocionálnym ublížením a podobne. Emočné telo sa veľmi jednoducho prebudí, najmä ak narazí na nejaký vzorec bolesti z minulosti. Keď je pripravené prebudiť sa, dokáže ho aktivovať aj myšlienka alebo nevinná poznámka blízkeho. Niektoré telá bolesti sú otravné, ale relatívne neškodné, ako nejaké ufňukané dieťa. Iné sú zákerné a deštruktívne monštrá, skutoční démoni. Niektoré sú násilné na fyzickej úrovni, mnohé zase útočné na úrovni emócií. Niektoré napádajú ľudí okolo vás, či vašich blízkych. Iné môžu napadnúť vás, svojho hostiteľa. Myšlienky a pocity, týkajúce sa vášho života, sa stanú veľmi negatívnymi a sebadeštruktívnymi. Takto často vznikajú choroby a nehody. Niektoré emočné telá dokážu svojho hostiteľa priviesť až k samovražde. Keď si myslíte, že niekoho dobre poznáte a odrazu ste prvýkrát konfrontovaní s tou neznámou odpornou bytosťou, ste šokovaní. O mnoho dôležitejšie však je pozorovať túto bytosť v sebe samom.
Pozorne si na sebe všímajte všetky známky nespokojnosti v akejkoľvek forme. Môže to znamenať prebúdzanie vášho tela bolesti. Môže mať rozličné podoby. Podráždenosť, netrpezlivosť, stiesnená nálada, túžba niekomu ublížiť, hnev, zúrivosť, depresia, potreba vniesť trocha drámy do vzťahu a podobne. Pristihnite svoje telo bolesti v momente, keď sa prebúdza zo spánku. Tak ako každá žijúca entita, aj telo bolesti chce prežiť. Prežiť dokáže iba vtedy, ak sa mu podarí podvedome vás prinútiť, aby ste sa s ním stotožnili. Vtedy môže povstať, prevziať nad vami kontrolu, stať sa vami a žiť prostredníctvom vás. Živí sa každým zážitkom, ktorý súznie s jeho typom energie. S čímkoľvek, čo spôsobuje viac bolesti v akejkoľvek podobe. Zlosti, deštruktívnosti, nenávisti, smútku, emočnej drámy, násilia či choroby. Keď sa vás zmocní telo bolesti, vytvorí vo vašom živote situácie, v ktorých sa bude odrážať jeho vlastná frekvencia a ktoré ho budú vyživovať. Bolesť sa živí bolesťou, neživí sa radosťou. Tá je pre ňu nestráviteľná. Ak vás ovláda telo bolesti, chcete stále viac bolesti. Stanete sa buď obeťou, alebo násilníkom. Buď chcete ubližovať druhým, alebo chcete sami trpieť, alebo oboje. Medzi týmito dvomi pólmi nie je veľký rozdiel. Samozrejme, že si to neuvedomujete a budete rázne namietať, že bolesť nechcete. Ale ak sa prizriete bližšie, zistíte, že vaše myslenie a správanie sú nastavené tak, že bolesť zámerne udržujú pri živote. Ak by ste si to skutočne uvedomovali, tento vzorec by sa rozpadol, pretože chcieť viac bolesti je šialenstvo a nikto nie je vedome šialený. Telo bolesti, temný tieň ega, sa bojí svetla vášho vedomia. Bojí sa odhalenia. Jeho prežitie závisí od vášho podvedomého stotožnenia sa s ním a od vášho strachu čeliť bolesti, ktorú v sebe nosíte. Ak sa jej však nevzopriete a ak do nej nevnesiete svetlo vedomia, budete nútení prežívať ju znova a znova. Vaše telo bolesti vám môže pripadať ako nebezpečná príšera, na ktorú sa nemôžete ani pozrieť, ale uisťujem vás, že je to len prízrak, ktorý bude bezmocný proti sile vašej prítomnosti. Niektoré duchovné učenia hovoria, že bolesť ako taká je len ilúzia. A je to pravda. Otázka však znie, je to pravda pre vás? Samotná viera z toho pravdu nespraví. Chcete po zvyšok života zažívať bolesť a stále hovoriť, že je to len ilúzia? Oslobodí vás to od bolesti? To, čo nás teraz zaujíma, je spôsob, ako si túto pravdu uvedomiť. Teda spraviť z nej realitu vo vlastnom prežívaní. Vaše telo bolesti nechce, aby ste ho pozorovali a videli ho také, aké je. Keď ho budete pozorovať, vnímajte v sebe jeho energetické pole. Ako náhle naň obrátite pozornosť, so stotožnením sa je koniec. Do hry vstupuje vyššia dimenzia vedomia. Ja ju nazývam vedomou prítomnosťou. Teraz ste svedkom alebo pozorovateľom tela bolesti. Znamená to, že vás už viac nemôže využívať a predstierať, že je vami. Nemôže sa už cez vás obnovovať. Našli ste svoju najvnútornejšiu silu. Objavili ste silu prítomnosti. Čo sa stane s naším telom bolesti, keď sa staneme natoľko vedomými, že sa s ním prestaneme stotožňovať? Toto telo je vytvorené nevedomím. Vedomie ho transformuje na seba. Tento univerzálny princíp krásne vyjadril svätý Pavol. Na svetle sa všetko ukáže a všetko, čo je vystavené svetlu, sa stáva svetlom. Tak ako nemôžete bojovať proti temnote, nedá sa bojovať ani proti telu bolesti. Ak by ste sa o to pokúšali, spôsobili by ste si vnútorný konflikt a tým len viac bolesti. Stačí, ak ho budete pozorovať. Pozorovanie v sebe zahŕňa prijatie jeho existencie ako súčasti toho, čo je v prítomnom okamihu.
Telo bolesti je vytvorené uväznenou energiou, ktorá sa oddelila z vášho komplexného energetického tela a dočasne získala autonómnosť prostredníctvom neprirodzeného procesu stotožnenia sa s mysľou. Táto energia sa obrátila proti sebe a zamerala sa proti životu ako zviera, ktoré si naháňa vlastný chvost. Prečo myslíte, že sa naša civilizácia stala takou nepriateľskou k životu? Aj deštruktívne sily sú však súčasťou životnej energie. Keď sa s ním prestanete stotožňovať a stanete sa pozorovateľom, vaše telo bolesti bude ešte určitý čas fungovať a bude sa vás snažiť trikom znova donútiť, aby ste sa s ním stotožnili. Hoci ho už svojou energiou nevyživujete, má určitú zotrvačnosť. Je to podobné, ako keď roztočíte koleso a to sa ešte nejaký čas točí. V tomto období vám dokonca môže spôsobovať fyzické bolesti v rôznych častiach tela. Ale je to iba prechodné. Zostaňte prítomní. Buďte vedomí. Staňte sa bdelými strážcami svojho vnútorného priestoru. Ak chcete priamo pozorovať telo bolesti a vnímať jeho energiu, musíte byť dostatočne pozorní. Vtedy nedokáže ovládnuť vaše myslenie. Ak sa vaše myslenie spojí s energetickým poľom tela bolesti, stotožníte sa s ním a opäť ho budete krmiť svojimi myšlienkami. Ak je napríklad hybnou energiou vášho tela bolesti zlosť a neustále premýšľate nad tým, čo vám iní vyviedli a čo im urobíte vy, stali ste sa nevedomými a vaše telo bolesti sa stalo vami. Tam, kde je zlosť, je vždy prítomná aj bolesť. Aj keď vás prepadnú čierne myšlienky a začnete upadať do negatívnych myšlienkových vzorcov a rozmýšľať o tom, aký strašný je váš život, je to dôkaz, že vaše telo bolesti sa spojilo s vašim premýšľaním. Stali ste sa tak nevedomými a zraniteľnými voči útokom tela bolesti. To, že ste sa stali nevedomí, znamená, že ste sa stotožnili s nejakým mentálnym alebo emočným vzorcom. Je to úplná neprítomnosť pozorovateľa. Neustála vedomá pozornosť prerušuje spojenie medzi vašim telom bolesti a myšlienkovými procesmi a vyvoláva proces transmutácie. Ako by sa bolesť stala palivom, ktoré živí plameň vášho vedomia a spôsobuje, že horí jasnejšie. Toto je ezoterický význam prastarého umenia alchímie. Transmutácia bežného kovu na zlato, utrpenia na vedomie. Vnútorné rozštiepenie je vyliečené a vy sa opäť stanete celistvými. Vašou zodpovednosťou potom je nespôsobovať si ďalšiu bolesť. Dovoľte mi, aby som celý proces zhrnul. Sústreďte pozornosť na vnútorné pocity. Uvedomte si, že tieto pocity sú vašim telom bolesti. Príjmite jeho prítomnosť. Nepremýšľajte nad ním. Nedovoľte, aby sa z pocitu stalo premýšľanie. Nesúďte a neanalizujte. Nebudujte na ňom svoju identitu. Buďte vedome prítomní a naďalej pozorujte, čo sa odohráva vo vašom vnútri. Uvedomte si nielen prítomnosť bolesti, ale aj toho, kto pozoruje, tichého pozorovateľa. Toto je sila prítomného okamihu, sila vašej vlastnej, vedomej prítomnosti. Uvidíte, čo sa potom stane. Telo bolesti mnohých žien sa prebúdza hlavne v období pred menštruáciou. Neskôr sa o tomto fenoméne a o jeho príčinách zmienim podrobnejšie. Zatiaľ vám poviem len toto. Ak sa vám podarí ostať v tomto období bdelá, vedome prítomná a pozorovať všetko, čo sa odohráva vo vašom vnútri bez toho, aby vás to ovládlo, bude to pre vás príležitosť na to najsilnejšie duchovné cvičenie, pri ktorom bude možná rýchla transmutácia všetkej bolesti z minulosti. Stotožnenie ega s telom bolesti. Proces, ktorý som práve opísal, je nesmierne pôsobivý a pritom jednoduchý.
Ľahko sa ho naučí aj dieťa a dúfam, že v budúcnosti to bude jedna z prvých vecí, ktoré sa deti budú v škole učiť. Keď ste už raz pochopili základný princíp vedomej prítomnosti v podobe vnútorného pozorovateľa toho, čo sa vo vás odohráva, a toto porozumenie budete mať potvrdené v zážitku, máte vo svojich rukách ten najmocnejší nástroj transformácie. Nepopieram, že môžete naraziť na intenzívny vnútorný odpor, keď sa budete chcieť prestať stotožňovať so svojou bolesťou. Najmä, ak ste sa väčšinu života stotožňovali so svojím telom bolesti a čiastočne, či úplne ste si na ňom založili svoju identitu. Znamená to, že ste si zo svojho tela bolesti vytvorili nešťastné ja a veríte, že táto fiktívna konštrukcia vašej mysle ste naozaj vy. V tomto prípade vo vás nevedomý strach zo straty identity vyvolá silný odpor. Inými slovami, radšej budete trpieť, budete telom bolesti, než by ste sa odhodlali k skoku do neznáma a riskovali stratu svojho starého, známeho, nešťastného ja. Ak sa vás to týka, pozorujte svoj vnútorný odpor. Pozorujte, ako lipnete na bolesti. Buďte veľmi bdelí. Pozorujte tú zvláštnu radosť, ktorú pociťujete, keď ste nešťastní. Pozorujte svoju nutkavú potrebu o tom hovoriť alebo premýšľať. Odpor pominie, ak ho dostanete do vedomia. Potom môžete namieriť svoju pozornosť na telo bolesti, zostať prítomný ako svedok a tak iniciovať jeho transmutáciu. Môžete to urobiť iba vy. Nikto to neurobí za vás. Ak však máte toľko šťastia, že stretnete niekoho, kto je intenzívne vedomý a v koho prítomnosti môžete zotrvávať a zdieľať s ním vedomú prítomnosť, môže vám to pomôcť veci urýchliť. V takýchto podmienkach vaše vlastné svetlo rýchlo zosilnie. Ak položíte rozhorievajúce sa polienko k silno horiacemu a po chvíli ich oddelíte, prvé polienko bude horieť o mnoho intenzívnejšie. Koniec koncov obe polienka sú súčasťou toho istého ohňa. Byť takým ohňom je jednou z úloh duchovného učiteľa. Aj niektorým terapeutom sa môže dariť plniť túto funkciu, ak sa povznesú nad úroveň mysle a dokážu sa pri práci s vami udržať v stave intenzívnej, vedomej prítomnosti. Pôvod strachu. Spomenuli ste, že neoddeliteľnou súčasťou našej emočnej bolesti je strach. Ako vzniká strach? A prečo ho je v našom živote toľko? A neslúži nám určitá dávka strachu na zdravú ochranu samých seba? Keby som nemala strach z ohňa, mohla by som doň strčiť ruku a popáliť sa. Dôvod, prečo nestrkáte ruku do ohňa je, že viete, že by ste sa popálili. Nie je to strach. Nemusíte mať strach, aby ste sa vyvarovali zbytočného ohrozenia. Stačí vám trocha inteligencie a zdravý úsudok. Pri takýchto praktických záležitostiach je potrebné riadiť sa skúsenosťami. Ak by sa vám niekto vyhrážal ohňom alebo fyzickým násilím, mohli by ste pociťovať čosi ako strach. Išlo by však o inštinktívnu reakciu v snahe vyhnúť sa nebezpečenstvu a nie o psychologický stav strachu, o ktorom teraz hovoríme. Psychologický stav strachu nesúvisí so žiadnym konkrétnym, bezprostredným ohrozením. Vyskytuje sa v mnohých podobách ako úzkosť, nervozita, napätie, obava, hrôza, fóbia. Tento druh strachu vždy súvisí s niečím, čo by sa mohlo stať a nie s momentálnou situáciou. Vy ste v prítomnosti, zatiaľ čo vaša myseľ sa nachádza v budúcnosti. Táto rozpoltenosť vo vás vyvoláva stav úzkosti. Pokiaľ sa stotožňujete so svojou mysľou a pokiaľ ste stratili kontakt so silou a jednoduchosťou prítomnosti, stav úzkosti bude vaším večným spoločníkom. Vždy si dokážete poradiť s prítomným okamihom, ale s niečím, čo je len projekciou vašej mysle, si poradiť nedokážete. Nedokážete zvládnuť budúcnosť. Ako som už povedal, pokiaľ sa stotožňujete so svojou mysľou, váš život riadi ego. Keďže je v podstate preľudom, aj napriek svojim premysleným obranným mechanizmom je ego veľmi zraniteľné a neisté.
Cíti sa v neustálom ohrození. Je to tak aj vtedy, keď sa ego navonok javí veľmi sebavedomé. Pripomínam, že emócia je reakcia tela na vašu myseľ. Čo počuje vaše telo od vášho falošného ja, vytvoreného mysľou? Som v neustálom ohrození. A akú emóciu spôsobuje táto informácia? Samozrejme strach. Strach má mnoho príčin. Bojíme sa straty, neúspechu, zranenia, ale náš strach je v podstate strachom ega z neexistencie, zo zániku. Naše ego je presvedčené, že smrť číha za každým rohom. V stave stotožnenia sa s mysľou ovplyvňuje strach zo smrti každý aspekt vášho života. Dokonca aj taká zdanlivo triviálna a bežná vec, ako je snaha mať v rozhovore vždy pravdu a dokázať, že ten druhý sa mýli, obrana mentálnej pozície, s ktorou sa stotožňujete, vzniká v dôsledku strachu zo smrti. Ak sa stotožníte s nejakým názorom a mýlite sa, vaše ja, založené na mysli, je vo vážnom ohrození. Takže z pozície svojho ega si nemôžete dovoliť mýliť sa. Mýliť sa znamená zomrieť. Kvôli tomu sa viedli vojny a rozpadli sa mnohé partnerské vzťahy. Keď sa prestanete stotožňovať so svojou mysľou, nebude vám záležať na tom, či máte pravdu alebo sa mýlite. Nebude to už ohrozovať integritu vášho ja, takže už nebudete mať nutkavú potrebu mať vždy pravdu, čo je istá forma násilia. Dokážete jasne a pevne vyjadriť, ako sa cítite a čo si myslíte, ale nebudete to agresívne obhajovať. Totožnosť vášho ja vychádza z hĺbšieho a pravdivejšieho miesta vo vás, nie z vašej mysle. Buďte ostražití za každým, keď si všimnete, že sa obraňujete. Čo obraňujete? Iluzórnu identitu, obraz mysle, fiktívnu identitu. Keď si tento vzorec uvedomíte, stanete sa jeho svedkom. Prestanete sa s ním stotožňovať. Vo svetle vášho vedomia sa tento nevedomý vzorec rýchlo rozpadne. Je to koniec všetkých hádok a mocenských hier, ktoré tak často ničia vaše vzťahy. Mať moc nad inými je slabosť prezlečená za silu. Skutočnú silu máte v sebe a je vám vždy dostupná. Strach je neustálym spoločníkom každého, kto sa stotožňuje so svojou mysľou a preto je oddelený od svojej skutočnej sily, svojho hĺbšieho ja, zakoreneného v bytí. Len veľmi málo ľudí sa nestotožňuje so svojou mysľou, takže takmer každý, koho poznáte či stretnete, žije v neustálom strachu. Rôzni sa len jeho intenzita. Pohybuje sa medzi úzkosťou a hrôzou na jednej strane a ľahkou neistotou a vzdialeným pocitom ohrozenia na druhej strane. Väčšina ľudí si svoj strach uvedomí iba vtedy, keď sa začne prejavovať v akútnej forme. Snaha ega o celistvosť. Ďalším aspektom emočnej bolesti, ktorá je neoddeliteľnou súčasťou egoickej mysle, je hlboko zakorenený pocit nedostatku alebo neúplnosti, pocit, že nie sme celiství. Niektorí ľudia ho zažívajú vedome, iní nevedome. Pokiaľ je tento pocit vedomý, prejavuje sa v podobe neustáleho, znepokojivého pocitu, že nie ste niečoho hodní, alebo že nie ste dosť dobrí. Pokiaľ je nevedomý, pocítite ho len nepriamo, v podobe intenzívnej žiadostivosti, chcenia a potrieb. V každom prípade sú ľudia nútení hľadať niečo, čo uspokojí ich ego. Hľadajú veci, s ktorými sa môžu stotožniť, aby sa im podarilo zaplniť dieru, ktorú cítia vo vnútri. Usilujú sa získať majetok, peniaze, úspech, moc, uznanie či nejaký konkrétny vzťah v podstate preto, aby mali zo seba lepší pocit, aby sa cítili celistvejší. Ale aj keď všetky tieto veci získajú, čoskoro zistia, že tú prázdnotu v sebe majú stále, že je bezodná. Vtedy sa dostanú do skutočných problémov, pretože už nemôžu klamať sami seba. Vlastne môžu, ale je to čoraz náročnejšie. Pokým váš život ovláda egoická myseľ, nikdy nemôžete žiť v skutočnej pohode. Nezískate pokoj ani naplnenie, azda iba na krátke momenty, ak ste práve získali niečo, o čom ste snívali, ak sa vám splnila nejaká túžba.
Ego má potrebu identifikovať sa s vonkajšími vecami. Musíte ho stále obraňovať a posilňovať. Najčastejšie sa ego identifikuje s vlastníctvom, zamestnaním, sociálnym postavením a uznaním, vedomosťami a vzdelaním, výzorom, zvláštnymi schopnosťami, vzťahmi, osobnou a rodinnou históriou, systémom viery a tiež s politickými, nacionalistickými, rasovými, náboženskými a inými kolektívnymi identitami. Nič z toho však nie ste. Pripadá vám to hrôzostrašné? Alebo sa vám uľavilo, keď ste to zistili? Skôr či neskôr sa všetkých týchto vecí budete musieť vzdať. Možno tomu nechcete uveriť a rozhodne vás ani nežiadam, aby ste uverili, že vaša identita nevychádza zo žiadnej z týchto vecí. Sami túto pravdu spoznáte. Najneskôr v momente, keď sa priblíži vaša smrť. Smrť z vás strhne všetko to, čím nie ste. Tajomstvom života je umrieť pred tým, ako naozaj umrieme a zistiť, že smrť neexistuje. Vstup do hlbokej prítomnosti. Nehľadajte svoje ja v mysli. Cítim, že o fungovaní svojej mysle sa budem musieť ešte veľa naučiť, kým sa vôbec budem môcť priblížiť k nadobudnutiu úplného vedomia alebo duchovnému osvieteniu. Nebudete. Problémy mysle nevyriešite na úrovni myslenia. Keď raz pochopíte jej základný, chybný mechanizmus, nemusíte už nič viac zisťovať ani sa učiť. Štúdium zákotí mysle z vás môže urobiť dobrého psychológa, ale neprenesie vás za hranice mysle, rovnako ako sa človek nezbaví duševnej poruchy jej štúdiom. Už chápete základné mechanizmy, ktoré prebiehajú v nevedomí. Stotožňovanie sa s mysľou, na základe ktorého vzniká falošné ja. Ego, ktorým nahrádzame naše skutočné ja, zakorenené v bytí. Ježiš hovorí, že budete ako letorast odrezaný z viniča. Ego má nekonečné potreby. Cíti sa zraniteľné a ohrozené, preto žije v strachu a ustavične po niečom túži. Keď raz pochopíte tento mechanizmus, nemusíte už viac odhaľovať jeho nespočetné prejavy. Nemusíte z neho robiť zložitý osobný problém, ktorý sa samozrejme pozdáva egu. Stále hľadá niečo, k čomu by sa mohlo primknúť a čo by posilnilo jeho iluzórnu predstavu o sebe. Vaše problémy sú preň vhodným útočiskom. Preto toľko ľudí spája svoju predstavu o sebe so svojimi problémami. Títo ľudia sa nechcú problémov zbaviť, pretože by to pre nich znamenalo stratu seba. Ego často nevedomky investuje veľa do bolesti a utrpenia. Ako náhle si uvedomíte, že koreňom vašej nevedomosti je stotožnenie sa s mysľou, ktorej súčasťou sú aj emócie, môžete z toho vystúpiť. Stanete sa vedome prítomnými, čo vám umožní dovoliť svojej mysli byť tým, čím je, a pritom sa nezamotať. Myseľ ako taká nie je nefunkčná. Je to fantastický nástroj. Nefunkčnosť vzniká vtedy, keď v nej hľadáte svoje ja a zamieňate si ju so sebou. Vtedy sa stane egoickou mysľou a začne vás ovládať. Koniec ilúzie času. Zdá sa mi takmer nemožné prestať sa stotožňovať so svojou mysľou. Ako ľudia sme v nej úplne ponorení. Ako naučiť rybu lietať? Tu je kľúč. Skončite s ilúziou času. Čas a myseľ sú neoddeliteľné. Oddelte myseľ od času a ona sa zastaví, pokiaľ ju nebudete chcieť použiť. Ak sa stotožňujete s mysľou, ste lapení v čase, v nutkaní žiť neustále v spomienkach a očakávaní. Vytvára to vo vás nekonečnú chuť zaoberať sa minulosťou a budúcnosťou a nechuť oceniť prítomný okamih. Dovoliť mu jestvovať. Táto nutkavá potreba sa objavuje preto, lebo na svojej minulosti si zakladáte identitu a v budúcnosti hľadáte prísľub spásy, naplnenie v akejkoľvek podobe. Minulosť aj budúcnosť sú však len ilúzie. Ako by sme však fungovali na tomto svete bez pojmu o čase? Nesnažili by sme sa dosiahnuť žiadne ciele.
Ani by som nevedela, kto som, pretože to, kým som dnes, vychádza z mojej minulosti. Myslím si, že čas je niečo veľmi cenné, mali by sme sa naučiť múdro s ním zaobchádzať a nie s ním plytvať. Čas vôbec nie je vzácny, je to ilúzia. To, čo vám pripadá vzácne, nie je čas, ale ten jediný bod, ktorý sa nachádza mimo času, prítomnosť. Tá je teda skutočne vzácna. Čím viac sa sústreďujete na čas, na minulosť a budúcnosť, tým viac sa vzdialujete od prítomnosti, od toho najvzácnejšieho, čo existuje. Prečo je to tá najvzácnejšia vec? Predovšetkým preto, že je tým jediným, čo existuje. Večne prítomný okamih vytvára priestor, v rámci ktorého sa odvíja celý váš život. Je to jediná konštanta. Život je teraz. Nikdy nebol a ani nenastane vo vašom živote okamih, v ktorom to bude inak. A tiež preto, že prítomný okamih je jediným miestom, z ktorého sa môžete vydať za obmedzené hranice vašej mysle. Je to jediné miesto vstupu do bezčasovej a nehmotnej sféry bytia. Nič nejestvuje mimo prítomného okamihu. Nie sú minulosť a budúcnosť rovnako reálne, či niekedy dokonca reálnejšie ako prítomnosť? Veď minulosť vlastne určuje, kým sme, aj to, ako vnímame a ako sa správame v prítomnosti. Naše budúce ciele zase ovplyvňujú naše súčasné kroky. Zatiaľ ste nezachytili podstatu toho, o čom hovorím, pretože sa to usilujete pochopiť racionálne. Myseľ tomu neporozumie. Jedine vy. Preto ma prosím, iba počúvajte. Zažili ste, robili ste, či mysleli ste si už niekedy niečo inokedy, ako v prítomnosti? Myslíte si, že sa vám to niekedy stane? Je možné, aby sa stalo niečo, či aby niečo existovalo mimo prítomnosti? Odpoveď je jasná však. Nič sa nikdy nestalo v minulosti. Všetko sa stalo v prítomnosti. Nič sa nikdy nestane v budúcnosti, stane sa to v prítomnosti. To, o čom premýšľate ako o minulosti, je pamäťová stopa, uložená v mysli vášho bývalého ja, niekdajšej prítomnosti. Keď si spomínate na minulosť, aktivujete pamäťovú stopu, ale robíte to v prítomnosti. Budúcnosť je prítomnosť v našich predstavách. Je to projekcia mysle. Keď príde budúcnosť, bude to prítomnosť. Aj keď premýšľate o budúcnosti, robíte to teraz. Minulosť a budúcnosť zjavne nemajú vlastnú existenciu. Rovnako ani mesiac nesvieti vlastným svetlom, iba odráža svetlo zo slnka. Aj minulosť a prítomnosť sú vyblednutými odrazmi svetla, sily a skutočnosti večnej prítomnosti. Svoju skutočnosť si požičiavajú od prítomnosti. Podstata toho, o čom hovorím, sa nedá pochopiť mysľou. V momente, keď to pochopíte, dôjde k prechodu od mysle k bytiu, z času do prítomnosti. Všetko odrazu ožije, vyžarujúc energiu a bytie.